Ďalšie slova série programujeme s jedným, venujeme sa jazyku PHP. Dnešnou témou budú formuláre. Čo potrebujeme do aplikácie napísanej v PHP? Zapojiť aktívne aj užívateľa. Jednou z možností, ako to dosiahnuť, je použitie formulárov. Jazyk HTML poskytuje celkom slušnú podporu formulárov, nič nám teda nebráni v tom, aby sme dáta z formulára poskytli na spracovanie nejakému PHP skriptu. Pre vkladanie formulára do stránky slúži párová značka form. Aby bol formulár funkčný, je potrebné použiť ešte dva atribúty. Atribút akcia a metóda. Akcia určuje meno skriptu. Nemusí to byť nutne PHP skript, ktorý bude spracovávať údaje poslané z formulára. Defaultne je to tá istá stránka. Metóda určuje spôsob, akým budú dáta predané naspäť serveru. Môžeme použiť metódy post a get. Defaultne je to metóda get. Metóda get je vhodnejšia pre menšie objemy dát do 4 kB z menších formulárov, pretože tieto sa pripájajú na koniec URL ukazujúceho na obslužný skript. Metóda get sa používa najčastejšie na čítanie dát, napríklad na čítanie dát, ktoré sa často získavajú z databázy. Pretože pri tejto metóde sa parametre pridávajú na koniec URL, môžeme si aj túto požiadavku uložiť do záložky. To je jednak jej výhoda, ale nevýhodou je to, že vidíme prípadne citlivé údaje v adresnom riadku. Keď použijeme metódu get a obnovíme stránku, tak posielame opakovane ten istý požiadavok. To pri čítaní nevadí, ale keby sme to použili túto metódu na zápis, napríklad do databázy, tak by sme tam odoslali viackrát to isté, čo väčšinou nechceme. Metóda post je vhodnejšia pre väčšie formuláre a pre väčšie objemy dát. Používa sa najčastejšie na vkladanie údajov do databázy. V tomto prípade sa dáta prenášajú v tele HTTP požiadavky. Adresa sa nemení, výhodou je aj to, že keď stránku obnovíme, tak sa nám objaví výstražné okienko o tom, či chceme naozaj znovu odoslať formulár, čím sa zabraňuje duplikovanému zápisu do databáz. Základ formulára vyzerá nasledovne, takže značka form, akcia, meno obslužného skriptu a metóda, buď post alebo get. A potom nasleduje vlastný formulár a koncová značka. Tie údaje odoslané skriptom sa ukladajú do asociatívneho pola premenných, odoslaných do skriptu pomocou URL parametrov. Tu odosielame do skriptu parameter s menom name. A takto získame k nemu prístup a pomocou tejto funkcie šetríme ten vstup, aby sme zabránili nečestným úmyslom užívateľa, ktorý sa môže snažiť narušiť nejako náš skript. V dnešnej lekcii si ukážeme najnovší príklad na get metódu. Tento kľúč name získame stadialto. Hodnotou toho kľúča je toto meno. Hodnotu tej premennej, ktorú náš skript získa z adresy, si vytlačíme do Jumbotronu. Najskôr sem ešte pridáme prechod na nový riadok, aby to nebolo hneď vedľa toho jablčka. Tú premennú si uložíme do premennej meno. Získame ju z toho superglobálneho pola get. Použijeme premennú meno. No a konečne ju vytlačíme s textom ahoj a hodnota tej premennej meno. A môžeme tam pridať ešte aj výkričník. Uložíme, spustíme si server. Máme tu hneď to ahoj, ale bez mena. Zmeníme tú adresu nasledovne. Dáme otáznik, čím uvádzame parametre, dvojicu meno hodnota. Meno bude adresáč. Odošleme a máme tu ahoj adresáč. Keby sme si dali zobraziť konzolu a prešli sme na záložku
sieť a keby sme našu stránku obnovili, nájdeme si náš skript. Tu máme hlavičku a tu máme parametre toho reťazca, meno, adresač. Tak to vyzerá zakodované v adrese. Končím túto lekciu. Úvod do metódy get. Odozdali sme hodnotu premennej do nášho skriptu pomocou adresného riadku.